Čaute, čuste autobusce, ja vás vítam u nového videa. Takže prvého videa z Clash of Clans. No, pozrieme sa na to. No, ja už som nejakú chvíľu hral, som to nahal 3, robí sa to nahal 4, ale nevadí. Takže teraz, dnes by sme mohli trochu bojovať. Ešte sa robí vojsko, stišíme to trošku. Dobre. No, takže môžeme začať. No, načítaj sa. No toto je moje druhé video na YouTube. Ako prvé video som mal... No všetko máme v folderici. No ako moje... Som zabudol to dohovoriť. Ako moje prvé video bolo Sky Figured. Si môžete pozrieť. Čo robím. Takže... Začneme hrať. Request. Čakajte. No môžeme. Vojsko ešte máme. A to nám nevadí. 8 minút. Tak to je veľké. Nemáme full, to bude stačiť. Teraz nám nejde o prachy ani o nič, lebo všetko máme full. No, zlato ešte trošku nám chýba, ale nevadí. Na tohoto dáme v pohode. No asi ešte, neviem. Už som sa rozhodol. Toto bude prvá epizóda a bude ich vyše. Budem natáčať epizódy, dokým nebudem to na 11. No ja už som to hrával, nechšia som to vymazal, bol som to nahal 6. Vydošiel som mal tak. Už dvakrát som to mal na to na 6, ale čo už zmazalo sa, nevadí. Začneme od nuda. A začať od nuda som sa... Takže kúpime si ešte raz vojsko, teda do... Takto. Takto. Počkej. Dáme menší strik, prišla sestra. No, bol menší strik, lebo prišla sestra a pýtala sa niečo. No nič nevadí, môžeme pokračovať. Ale čo teraz robiť, keď sa robí vojsko? No tak ja dám zatiaľ strik, čuse. No, som späť a rozhodol som sa. No, keď sme mali ten strih, ešte vojsko nemáme, ale rozhodol som sa, že budem točiť také menšie videá z Clashka, lebo my sme tu nemali čo furt robiť. A budem točiť vyššie hier. Takže... No, ešte chvíľku počkaj, dáme si ešte jeden boj, dali by sme s týmto niekoho. Ale dáme si taký challenge. Jeden 7 barbarov, jedna čelka a jeden tento, ako sa to neviem. Skúsime.